Dobrý deň priatelia, tak v dnešnej prednáške sa budeme opäť venovať D prvkom. No a povieme si niečo o ich celkovej elektronovej konfigurácii. Pred týždňom sme len D prvky načali, povedali sme si, ako vyzerá elektronová konfigurácia ich valenčnej vrstvy. No a povedali sme si, že ich valenčná vrstva je na rozdiel od neprechodných prvkov, čiže prvkov skupiny S a P, dvojvrstva, čiže N tá N-1. To je také prvé odlišenie, ktorými sa odlišujú D, čiže prechodné prvky od prvkov S a P, čiže neprechodných prvkov. No a druhé také odlišenie je to, že o počte valenčných elektronov nerozhoduje rímske číslo skupiny, ale arabské. Napríklad taký zinok 30 je 12. celkovej a druhej B skupine, takže počet valenčných elektronov nebude mať 2, ale 12. Podobne to je s kobaltom, ktorý je v 9. celkovej a v 8. B, čiže bude mať 9 valenčných elektronov, ale nie 8. Takže to je také druhé odlišenie, hej, ktorým sa odlišujú D prvky od prvkov S a P. No a tretie také v podstate taktiež odlišenie je to, že všetky D prvky sú kovy. Taktiež sme si povedali, že niektoré D prvky sú výnimky, čo sa týka elektronovej konfigurácie, no a neobsadzujú ten posledný orbitál S, čiže orbitál, ktorý sa nachádza na poslednej NT vrstve, maximálne 2 elektrónmi, ale iba jedným. Uvediem príklad, taký chróm sa nachádza v 6. celkovej skupine a 4. perióde, čiže mal by mať podľa všeobecného zápisu elektronovej konfigurácie valenčnej vrstvy, typickú pre danú skupinu, konfiguráciu 4S2 3D4, ale bude mať 4S1 3D5. Prečo? Pretože to je energeticky výhodnejšie. Bolo to zistené, namerané, vypočítané, že je to proste tak. No a takýchto prvkov je viacero. Molybden, technécium, ruténium, ródium, paládium a tak ďalej. No a keď už toto vieme, môžeme si napísať elektronovú konfiguráciu ľubovoľného D prvku. Napríklad skúsme taký NIOB 41. Takže najprv si napíšeme jeho značku, že NB, vľavo dole jeho protonové číslo, pozrieme sa, kde sa nachádza. NIOB sa nachádza v 5. celkovej skupine a v 5. perióde. Hej. 1, 2, 3, 4, 5, tu je náš NIOB. Môžeme si to kľudne napísať. Čiže 5. perióda, to indikuje, že má 5 elektrónnych vrstiev, posledná je 5, ale zároveň aj valenčná, ale valenčnou bude aj 4. Čiže valenčná vrstva je 4. aj 5. dokopy. Je v 5. celkovej skupine, čiže 5. skupina. Môžeme si napísať, že je zároveň aj v 5. B, i keď, ako sme si povedali, o počte valenčných elektrónov hovorí arabské číslo. To, že to je rovnaké, to je druhá vec, ale 5, tá arabská je podstatná. No a keď už to vieme, môžeme si napísať elektrónovú konfiguráciu jeho valenčnej vrstvy. Je to výhodné preto, aby sme vedeli, kde máme skončiť pri konfigurácii. Takže tým, že 5. perióda, 5. elektrónová vrstva je posledná, 4. je tiež valenčná vrstva, takže vieme, že tu bude 5 S2 4D, no a tu bude D orbitály toľko elektrónov, aby bol súčet 5. Keďže máme 5S2, 4D3. Takže sa pozrieme, či náhodou nie je NIOB. Výnimka, poďme naspäť do 5. skupiny. Tu je NIOB, vidíme, že nie je. Má klasickú konfiguráciu NS2, N-1D3, čiže v našom prípade to bude 5S2, 4D3. No a keď už to vieme, môžeme písať celú konfiguráciu. Začneme 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 6, 4S2, ideme ďalej, 3D10, 4P6, prvýkrát sa dostaneme na valenčný orbitál 5S2, ideme naspäť, ideme na 4D, ale nie 10, 3, končíme trojkou. Skontrolujeme ešte, máme dokopy 41 elektrónov, 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 41, takže to v poriadku. No a takýmto spôsobom si môžete urobiť elektronovú konfiguráciu ľubovoľného prvku D prvku. Skúste to mať. Trošku sa s ním pohrať. Nie je to ťažké, tu máte aj výnimky, ktoré sú, takže máte nástroj, všeobecný nástroj, ako môžete robiť elektronovú konfiguráciu ľubovoľného D prvku. Ďakujem pekne za pozornosť, majte sa pekne. Budúci týždeň si povieme niečo o F prvkoch a v podstate ukončíme elektronové konfigurácie prvkov ako takých. Rozlične, čo povieme o skratenej forme a definitívne skončíme s tabulkou a pôjdeme ďalej. Dovidenia.